Jo, má dém, viete, kde najväčší svegri začínal vlogy? V točitých schodoch. Jehe, či podľa trení schod. Zabije ma to. Čaute, hoši. Pocha, pojede to ďalej, zabijete to. No však, high five. Oh. Ahoj. Hosi, čau. Ahoj. Teba som toho nevidel. Koko, som kúkal, my tam sedíme a zrazu tak 30 hučiacich youtuberov. Teraz kúka na mňa, že prečo som išiel von, aby sme mali späť. Áno, je to sranda. Srandy kopec, no. Ha. Musel byť super, že? Tak sa prechádza ako skupina. Super. Slážu vás, pozdravuj. Tak toto vyzerá, keď sa banda youtuberov snaží nastúpiť. Tramba je. Nás to asi tak 60. Hovorím, že kebyže stretneme teraz... Kebyže stretneme teraz školu, tak stekne. Všetci sa na mňa zvolovali. Ja sa si chytiť, ty vole. Si tu? Ľudská to hejtro, veď. Tyhle murikány nesmetlo. To sa mu to ani moc veľká hustota youtuberov na jednu električku. Deti. 1. apríla, inak super dátum na youtubering day, dneska sa toľko blbosti stane. Tak Pornhub pripravil špeciálnu featureku, že celý deň piči ako Kornhub. A môžete sa pozerať na erotické videá kukurice, ak sa na ňu leje máslo, jak sa otáča, je to brutálne. A fakt, a teraz v podstate všetkých tých honičov, ktorí sa už fakt tešili na tú stránku dneska, čo robia. Som hovoril, že sa zvýši návštevnosť strip clubov. Hej, už ide. Počul, hneď a už ide na Kornhub. Chceš Kornhub Premium? Máš tam vlogovací aparát? Chceš Kornhub Premium? Ja povedz áno. Pornhub? Kornhub. Lebo dneska je 1. apríl, tak Pornhub není Pornhub, ale Kornhub. To sú kukuřici, kukurice? No, to je na Pornhub. No? Oni zmienili Pornhub na Kornhub na dnešek, když je apríl. A sú tam jenom kukuřice. A jako, že videa z kukuřici. No, majestáti, otáča kukurica, lej sa na ňu máslo. A co chudáci, co si chtieli vyhodiť, co nedelali? To som povedal ja teraz. Hej. Ale podľa seba súdím teba, že Hogi? Prídeš domov a iba taký sad face. Ty by si na to došiel až doma, keby sme ti to nepovedali. Pamatuješ, čo sa ti stalo, kde si bol obdia, chtiaľ si zahrať YouTube? Jaj? YouPorn, HotPorn, TotPorn, TeenSex, Bang, GagBang. Učiaľ, prohlížeče, ano, sali U, akože dělali, aby ho môj YouPorn ako prvná. Tam nebola jediná normálna stránka, prísahám. Tam totiž chodí Pavel. Má tam Google a YouTube. Pavel mi hodí na počítač. Tak to je. Za všetko môže Pavel. Víte, že nemá za historie, jo? Že takovou dostávku nepotřebuješ našeptávat. Víš, že existuje inkognito? A tak ja, když jsem doma sám, tak to nepotřebuju. No, ale on si chce uložit, on si dal do favorites, víš, záložky. Co ještě? Taky to, jak máš tak, že to lištu, víš? Ale on to má podle mě ještě rozdělené na foldre, že teens, milf, korn. Korn porn. Tam je slečno. Ľudia, tento moment si vychutnajte, toto neuvidíte často. Henaký zástup youtuberov vonku. Oni viete, koľko nevideli slnko, títo všetci za mnou. Pozrite sa. Vlastne ani nejí slnko, tak oni teraz nevidia v podstate. Je zamračené, ale... Jak škôlka sme tu. Taká veľmi odoberaná škôlka, by som povedal. Tu je Mr. Cameraman. Tam bude kvalitnejší záznam, ak tieto moje švenky. Takto sa z toho dokrcáte. No nevadí. Tá hviezda rejde na kopci? Kateřino! Dobre. Ideme. Čau. Diváci, vítajte na mesiaci. Je tu veľmi nízka gravitácia. Je tu Apollo 1 na zálne, sme pri hviezdárni. Tam sú všetci youtuberi, kúkajú na mňa, či som úplne drbnutý. Teraz to Jirka práve povedal. Hejtite ma, chlapci. Ja myslím, že ten ako mrdia. Ja som povedal, že mesiac. Tak pardon, tá replika toho, jak si palo... Rover, ne? Rover na Marsu. No a toto je Apollo? Či čo? Či? Ja neviem. Strašne pomaly ostrý tento foťák. Čau. A teraz autentický záber rady youtuberov na žrádlo. Kde by sa všetci zišli, hen? Jak piranie, hen na stých. What the fuck? Ten zúfalý pohľad. Ne. Si žízek. Žízek. Ježiši. Táto Jirka by ovládol svoj žalúdok a užíva si výhľad. A bucha dostať, som teraz nepochopil, ale bavíme sa, že to je brutálny výhľad jak mafii na Hvezdáriu, keď si pamätáte v dvojke, vlastne kde bola aj finálna scéna, kde boli vraždy. Že Jirko? Myslíš, že mi dostane, ale to ne. Kole! Ja som pro to. A všetci znútra kúkajú, čo sa deje. Ďakujem. Jak sa volá? Falcone, ja ťa dostanem. A ja idem nájsť záchod. A už som asi našiel. Woo!
Dostal som chuť na dancehall. Dodlábnu. Teraz mám už iba jedno želanie. Poďme do tej miestnosti, kde pozorujete hviezdičky, lahnete si na to sedadlo a teraz tam vyspie. Nehovorte to. Dierka uvažuje. What? To tam dávam, bojím to požiť do každého prestrihu zas. What? A Luc sedí pri stole s českými zberkami a sleduje, čo ju natáča. Pohľad za všetky prachy. Teraz ma ohovára, sere na to. To je jedno, rozhod sa na Twitteru. What? Dostali sme taký schedule, že vlastne čo máme robiť dneska. Jojo má fotenie, dort a proslov, pohádka projev a UV barvie. Odchod! What? Chalani, aha, tam je na fotení, menuj sa Narcis. Martin, čau. Jak sa zasmial. Zlatý. Je úplne nervózna. Dobre. What? Je, menuj sa green screen. Ten vyzerá fakt dobre, sa bude niečo točiť. Dobro, posledný sa deo, vidíš stále to na týzde. Tady čau, tu značku. Oh. Počkaj. Kašme na to. Hej, kluci, tak se tady usadíme u nás. Herdine, co se chceš zeptat? Já mám hruznička. Otázku na pana profesora. Ano? Pan profesor poslouchá. Pane profesore, proč nemáme maskérku a musíme vypadat jako... Aha, námitka, co je to otázku? konflikty! What? Chlapci sa hrajú škôlku. Ťap, ťap. Jirka. Pedro. Ty kokos. Kedy už dospeješ? Ty kokos. Teraz Pedro vymyslel. Iba nám povedal, že i vymyslel. Hrať nejakú hru, musíme byť ticho pri tom. To vymyslela Nikol. Jo? My prostě musíme zvednúť palce a kdo trefí číslo, když řekne Ching Chong číslo. Tak ten vyhrá. Ching Chong 5. Jo! Až teplý, co jsi děláš. Tak dám jednu ruku pryč, už mám jenom jeden trestný život a když se trefím po druhý, tak jsem vyhrál. To si myslím, že raz hrál, ale mi to nešlo. Jo. Už zaznamenávám. Nejkrásnější fotografka tady, nejšklivější skupinka lidí. No, pojďte, abyste byli ve stejném řadě, jo. Tady ti budu uchávat. Super. Ještě úplně nevím. What? Teraz nejaké dve baby, čo boli za skolom hezdárne, my sme tam stáli, uvideli zrazu, že vnútri ste všetci youtuberi, schmatli mobily, začali šprintovať, ty kokos, to keby ste videli, sa dosadete, počkajte, on si mi pomôže. Asi to obehnú z tejto strany, teraz by mali vybehnúť. Áno, už vyšli, teraz zoomy, už kývajú. Ja som ich videl, baby vedia. Co baby vedia? Tak sú vo vlogu, dostali to, zakývali, sú vo vlogu. Čo si spravil, sa oblízal? Koko uní. Poď si čuchol, ty vole. Debil. Poď si čuchol, mama. Poď si čuchol. Poď si čuchol. Zima, to mi pripomína jednu scénu. Je ti teplo, dievčatko. Dobrý, super, dva, môžeme dobrý. Ešte mi všichni ten dorz, ešte si ako lodi. To bolo super. Hogi už išiel, on sa zastavil, svedomil. Nebojte, ja vás označím. Ja vás všetky označím, poďte. Ako vznikla grup foto Jirky Krále? Mám to na videu. Všetko je stočené. Podpálme to tady. Podpálme túhle špeluňku. Nikto si to koľko nás hodíme, uvidíme. Poznajú moje filmy. Jej! Aláhu akbar! Zavietkáme! Poďme sa všetci nadýchať po vetre. Jediný Jirka fandí! Žádný lidi, zážitek, je víc než podpis, video a fotka, vy jste to zrátou. OK, čau, tě vidíme se o týždeň. Nemám to moc co tleskat. Hodně štěstí, zdraví, tady je ještě větší dort, jenže ten chutí líp. Takže diváci, keď sa Expo mohol na československej scéne chytiť série videí, sociálne experimenty, tak ja začnem fyzikálne experimenty, dobre? Takže teraz, keď príjete, loptička začne postupne zrýchlovať, keď začneme priťahovať túto spodný koniec. Kúkaj, to sa vybrovalo. Pozor na hlavu, doci.
No, Ľudkina mamina nám teraz posiela videa Pugyho, že jak žije doma, kúknite. Žere mi nové Nike. Nechceš niečo povedať? Ten pes by mal ostať novinami, Ľudka. Nie. A hlavne odloží tie topánky, prečo nie? Nevadí. Vieš, to bude strašne rozhodnaný pes s ňou. Takže ďakujem, že sme sa tu zišli na mojom koncerte. Je to len v tvojej hlave! Máte pohľad mysli! Myška! To je jaké obecenstvo? Čiška! Kde bude nový video? Je to len v tvojej hlave! Mysli! Len pozitívne, nebuď kyslý, bitch! Vidíme sa v kine 3D film. Když to úplně zhasne, tak toto je vlastně ve střední Evropě jediný půl dom, nově funguje i Ostrava. Ta kopule má průměr 17 je to na videu. A zhruba za měsíc a půl se tady uskuteční mezinárodní festival právě těch filmů pro 3D projekci na kopuli. Takže to, co uvidíte, je nejlepší kopula. Wow, to se mi na tom líbí, že můžem točit i všetko, lebo to je gulaté. Wow. Tiež ste vždycky milovali vo fyzikálnych múzeách tú vec, kde ste pretlačili ruku a stala pretlačená z tých kovových malých klíčekov. Toto je v ľudskej veľkosti a vyzerá to úplne brutálne. Počkajte, sa tam otlačiť ja. Teraz čumte. To mi nevydalo, lebo tam nebude krk, ale ideme sa kúknuť. Uéééé, to je môj face! A to je moje telo. To je pupek. To nie je dobré. To je znak. Koľko chod cvičiť. Shit. Musíme ísť za youtubermi, lebo všetci už sú tam ďaleko. Ja som sa iba chcel zdržať, lebo som to chcel rýchlo ukázať. To je cool vec, choďte sem pozrieť. To je veľmi pekné mezdariu. Teraz sme na nejaké námestie, alebo čo ešte točí rýchle nejaké videjko. S fanúšikmi. Ideme ich prekvapiť. To bude milé. A teraz mám pekné svetlo, to by som mal využiť na točenie. What the? What the? Let's play? Mm-mm, to je staré. Let's wait for the električka. Zaostri, Matúša. Zaostri. OK, už zaostri. Ďakujem ti za... Dík, dík. Za hodnotu tohto vlogu. YouTuberi sa zas vezú späť v tramvajenke do... Šaline, si v Brne. Jo, takže už sme na námestí Svobody, hlavne v Brne, to je to, kde je to veľké dildo. Pred nami sú chaloši, za nami sú všetci youtuberi a ideme teraz prekvapiť decka. Tak ideme na nich vyblafnúť z boku, aby nás nevideli. To z neho teraz dosť divné, sú tam na fontáne a všetci sa niekam pozrieme. Čus, chuňa. Čau, double vlog. A ideme tam zo zadu a nemôžu nás vidieť, nemôže to byť nápadné. A už si nás všímajú, už si nás dve decka všimli, už sa otočajú. Si nás všimli. Čo tam robia? Prečo nás kúkajú? Prečo nás kúkajú? My iba ideme okolo. Čo sa to deje? My sme iba obyčajní ľudia, čo sa rozprávajú svet, ako ma idú okolo. Kokos! Čaute! Ako sa máte? Čaute! Teraz to vyzerá ako dva tábory proti sebe. Ho, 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 ho. Avengers, spojte sa! Aj na zemi! Bome. Bome. Ideme tam, ideme medzi ľudí. Ideme sa aj menovať, nebudete stať skanovať aj klik. Dajte sa tam potom. Vierka robí selfie! Toto bude vlog. Pozdravte! To sa si má rozmysleť, čaute. Čím sem tobie blíž, čím sem dál. Aha. Sem totiž veľmi blízko, ale stále sem daleko. To je Jiří! To je Jiří z Poděbrad! Názov tohto videa bude Hogi Live Concert HD. Nebo dáme katarzy? Oboje! Počkaj, tam tu známu. Som moc blízko. Pojďte se mnou!
zpátky vzít. Hello! A i když vypálený kůže. Pozor, utvorte koridor. Pardon. Som vonku z kotla. To je zlaté. Fú, tak sme sa roztretávali, samozrejme sme sa mnou teraz fotili, bolo to fajné, všetci boli milí, ďakujeme, že ste nás došli pozrieť, bolo to super. Teraz my všetko bežíme, lebo ideme na jednu vec, čo sa deje na východnom Slovensku. Ideme veľmi ďaleko cestovať, ešte 7 hodín cesty na strach čaká. Tak sa sami na tento vlog učím a outro dotočím potom vlastne nejaké malé vyjadrenie.